Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel pod série Puls tak slovenský. Po takmer týždňovej prestávke spôsobenej návštevou Londýna je tu ďalší diel z tejto série. Bude to trocha jednoduchšia séria, jednoduchší diel, aby som sa opäť dostal späť do problematiky. Budeme testovať výkonnosť našej aplikácie nášho servera. Pokúsime sa zistiť, že koľko pripojení dokáže nás server spracovať za sekundu. Koľko odpovedí dokáže poslať. Presunieme sa do priečinku plný zásobník. Tu si spustím Visual Studio Code. Je 20 hodín. A vrátim sa späť do toho terminálu, pretože si musím nainštalovať. Nainštalujem si to lokálne. Balíček AutoCannon, ktorý nám to testovanie umožní. Je to pomerne rýchle. Pozriem si teraz repozitár pre ten AutoCannon, aby sme vedeli, ako to môžeme používať, ako to máme používať. Tu máme k tomu aj animovaný GIF, ale ja to nepoužijem priamo z toho Hyperu, ako je to tu, ale ja si to urobím cez Node.js, cez package.json. Využijem tú voľbu C-čko, to určujem počet pripojení, počet soketov, ktoré súčasne posielajú požiadavky na náš server. Defaultná hodnota je 10, ja to zvýšim na 100 a využijem aj čas, počas ktorého budú tie sokety posielať požiadavky na náš server. Budeme zisťovať, koľko ježov dokážeme poslať za jednu sekundu, koľkým klientom to dokážeme poslať. Defaultný čas je 10, ja dám 5. Takže môžeme sa dať do práce. Vytvoríme tu v tom package.json príkaz start. To má výhodu, že tento príkaz môžeme spustiť iba npm start. Keby som dal príkaz iného názvu, napríklad pes, musel by som ho spúšťať pomocou npm run pes. Takto stačí npm start. No a tu si spustím ten AutoCannon. Dám ten čas, nie čas, ale počet spojení 100. Čas si dám 10. A požiadavky sa budú posielať na adresu http :// localhost. Port mám 3000, to opravím a chcem zistiť, koľko ježov sa pošle. Malo by to byť takto. Prejdem späť do Hyperu, zmažem si to. Spustím si tu server node.index. Otvorím si novú záložku cez voľbu shell. Skôr si to priblížim, aby ste to videli. Takže dám shell a nový tab. Môžem to oddeliť a tu napíšem npm start. Ale skôr ako to odošlem, ešte upravím VS Code tak, aby sa nám aj na strane servera zobrazovalo počítadlo. Vytvorím si premennú i, tá sa často používa ako počítadlo, nastavím ju na 0 a prejdem do tej časti, kde posielam ježa, to je v tejto časti else, a do konzoly si vytlačím počítadlo plus plus, aby sa postupne to počítadlo zvyšovalo. To nám bude znázorňovať celkový počet odpovedí za 5 sekúnd.
No a teraz by to už mohlo byť, takže npm start, lavina požiadaviek sa valí, nevalí sa. Urobil som tu chybu, že som sa nepresunul do priečinku plný zásobník. V tomto priečinku nemôže nájsť ten balíček JSON, nevie čo má spustiť. Takže CTRL-L, change directory, plný zásobník. A až teraz šípka hore a npm start. Vidíme, že to beží a pozrieme si server. Tu sa nám nič nezobrazuje, to je zaujímavé. Ale ani žiadna chyba. Niekde sa stala chyba. Autokanon fungoval tak, ako mal. Máme tu priemerný počet pripojení, priemerný počet odpovedí za sekundu 13388. Za sekundu sa odoslalo toľkoto megabajtov. Ale prečo mi nefungoval ten môj počítač? Uložil som to. Do konzoly vytlačíme i++, nastavíme ičko naskôr na nulu. Chybu tu nevidím. Konzolok, malo by to byť všetko OK, dokonca som to aj uložil. Keby som to skúsil ešte raz. Zastavím teda ten server. Ctrl C. Znova ho spustím. Ja som urobil zmenu na strane servera a nereštartoval som server. To je tá príčina, takže môžem aj toto vymazať. V tomto tutoriáli nechciac robím poučné chyby. Nepresuniem sa do správneho priečinka, videli ste, čo sa stane. A nereštartujem server, opäť ste videli, čo sa stane. Takže teraz už počítam, že sa tu bude meniť to číslo, počet pripojení. Presne tak. Bude to trvať 5 sekúnd a potom tá lavína požiadavok sa ukončí na čísle takmer 40 tisíc. Môžeme si to pozrieť aj tu. 40 tisíc. A teraz priemerný počet odpovedí je 3965 za sekundu. Takže končím túto vďaka chybám poučnú lekciu, kde sme si otestovali rýchlosť nášho servera.